Cez víkend sa v Trnave na turnaji predstavil v rámci skupiny Gold. Žiaci pod vedením pána Beranejka. Chudias, aké sú očakovania pre týmto víkendom? Z BSC sme hrali, síce sme prehrali, ale posunuli sme sa z našich chýb a myslím, že vyhráme. Mirec, čo ste robili v rámci tréningového procesu na nadchádzajúci turnaj, ktorý sa odohrá v tomu? No, cvičili sme herné kombinácie, trénovali sme ich, aby sme ich úplne doladili a makali sme na kondícii. Pán tréner po turnaji Cable zasiahla váš tým rozsiahla narodka a neodohrali ste jeden turnaj v rámci skupiny Gold. Teraz cestujete do Trnavy. Aký je váš plán? Plán je jednoznačne taký, že chceme ukázať to, čo máme na trénovanie, presne ako si vravel, dlhé týždne, teraz sme mali marotku, v podstate netrénovali sme spolu za posledné 3 týždne ani raz, takže pevne verím, že ten tým sa dá teraz dokopy a prídeme na turnaj, kde hráme proti, až mám dobré informácie, proti bývalým majstrom a vicemajstrom v danej kategórii. To znamená, že hráme proti top týmom celé tej súťaže a pevne verím, že prekvapíme a že na záver pripíšeme si nejaké víťazstva. Je to vlastne boj o jednotlivé priečky, to znamená, že je to také nasadenie pred play-off. Uvidíme naozaj, ako budeme na tom zdravotne, čo nám tie prvé zápasy v sobotu ukážu a myslím si, že konečne budeme pokope a konečne si budeme môcť zahrať poriadny basketbal. Pani, ďakujem vám a prajem vám veľa šťastia. Ďakujem.